Ahojky, ja som Pingvin a vítam vás u ďalšieho videa. Toto je už konečne tá hra, ktorú som už sľuboval, je to Eurotrack. Tak od poslednej časti, čo som si kúpil kamión, akorát som si prefarbil na moju obľúbenú farbu modrú. No a akurát tak som spravil jednu jazdu. Tak poďme teda na ďalšiu. Všechno fižma. Vyberám. Vidíme, už som vlastne tu prišiel do Takovic, ideme do Varšavy. OK. Alebo kde by sme ešte mohli ísť. A poďme tu. Dobre. Dáme nadstaviť. Dáme hlas. Je to vlastne... Zastavil som, keď som sa vyspal. Teda keď som spal. A ja teraz fakt neviem, kde som. Ahojže. Nedávame nikomu přednosť. Myslím, že za touto zaprota už sa končí toto mesto, tak je to potom stopne. Teraz aj na červenej to stopne mohlo zase trvať dlho. Už sa skončilo. Červená sa skončila. Takže už sa končí aj toto mestečko. Tak ja sa zase ozvem 15 km pred cieľom. Takže som zhruba 15 km. On mi to píše, teda už som aj objavil mesto Varšava. Tej mapke trošku, že som musel postierať, čo tam už to blinka. To ukazuje oveľa skôr, a tam píše, že 15. Jasne, teraz som to napravila, že je to 3 km. A keď som to zapol, bolo 15. Počkajte chvíľu. Som ospravedlňujem, ešte som musel niečo urobiť. Ty si fakt delina, možno poškodenie 45. On som mal menší odvračku. A moja vina to nebola. Ako hovorím pravdu. Nedal mi prednosť. Buď som si nevšimol, že ja mám dať prednosť, alebo mi on nedal prednosť. Je to komplikované. Takže ja si myslím, že by sme toto videjko aj mohli ukončiť, tak ak sa páčilo, dajte like.